Solista. Je to predstaviteľ popovej hudby? Áno. Teda takej hudby, ktorú hrávame bežne aj v rádiu. Opravím to na áno aj, pretože tá jeho hudba chytá také, také moderné prvky. Poznáme sa. To neviem, to zistí. A poznáte sa? Áno. A také, po, také neisté áno? No, bolo to také neisté áno. A to je veľmi zvláštne, lebo áno, veď, ako v tejto, čiže je to mladší predstaviteľ? Je to mladší predstaviteľ hudobnej sféry. Vzhľadom na môj vek veľmi mladý, áno? Uh-huh. Ja viem. Ako to? Filip Jančík. Aha, mohol by to byť Filip. Ale tak s Filipom sa to veľmi dobre poznám a niekoľkokrát bol u nás v rádiu. Tak to si možno myslíš tiež, že sa poznáte. Ak teraz tam sedí, tak dostane... Neviem, po hube. To určite nie, ale zlobí mu sláčik. Sa opýtaj, či má ten sláčik v ruce. Má sláčik? Používa sláčik? Používa aj. Máš ho. Toto si vyjasníme. Má svoju takú veľmi typickú show? Mal. Aha. Má je, a je to tak, je to tak, že veľmi nečakane po tom, čo hral na ulici v Spojených štátoch amerických, si ho všimla jedna obrovská hviezda? Myslíš Avril Lavigne? Áno, myslím Avril Lavigne. Mm. Je to tak? Je to Filip, tak. Akože máš pochlebe za to, čo si povedal o mne. No, tak spýtame sa Filipa, či ťa pozná, možno fakt ťa vidí prvýkrát. Nie, nepozná ma, ani už ani ja jeho. Aha, tak bohužiaľ, no. Tak, čo bolo, bolo, ešte stále ti ostávame my traja. Výborné, výborné by bolo, keby teraz Filip povedal, ale junior, nechaj tak. A po tých rokoch by ma to už ani neprekvapilo, že ale pán Habovec by sa tiež nenahneval, takže všetko v poriadku. No dobre, ako by to bolo včera, čo bol u nás v štúdiu. Dobre, ďakujem ti, smiem to uzavrieť teda? No prosím ťa. Výborná, výborná dedukcia, Zuzka. Výborná. Dámy a páni, Filip Jančík. Je to Filip Jančík, áno. Ahojte. A Filip, takto ti poviem, ja na chvíľu odídem, vy si to zatiaľ vyjasníte, s Marcelom a dobehne. Mám si vyhrnúť rukami? V prípade nie, nie, Marcela, stačí, nie, stačí povedať, ježiš, zabudol som. Nie, tak ono také, že poznáme sa, pre mňa to je také, že či spolu chodíme na grillovať. Tak to nie, tak to nie. No tak teda z tej branže sa tak všetci nejak spolu poznáme. Ja som bol ešte plachý. Áno, z tej branže sa poznáme. Tak ako Zuzka povedala v programe, že to Slovensko je malé, poznáme sa na takmer všetci. Bolo to vzmysle, či sme sa stretli, samozrejme. Ale je pravdou, že Filip bol dlho v zahraničí, potom si prišiel na Slovensko a priniesol si niečo úplne nové. A to je dávanie takého, takého nového hudobného šatu starým skladbám. To ty robíš bravúrne. Tak snažím sa priniesť ako keby tie husle čo najširšiemu možnému publiku, aby tá cieľovka bola naozaj tak široká, že aj ľudia, ktorí možno tie husle vnímajú ako takú veľkú nudu, a nikdy by nešli na koncert nejakého huslistu, tak ja sa snažím búrať tieto bariéry a naozaj ukázať, že tie husle sú naozaj všade, v každom filme, len si to ľudia neuvedomujú, hej, že mne sa stalo množstvokrát ľuďom poviem, že veď inak ako, že veď husle, to je v každom filme, v orchestri. To je bežná úplne reakcia akože nejakých ľudí, čo hovoria, že viete čo, nebola som na takomto koncerte, ale že po takomto vašom už začnem chodiť na takéto koncerty. Neviem, či máš túr, alebo to bol jednorazový koncert na pobreží Dunaja, čo si hral. Áno, na tom pobreží Dunaja. Ale veľkolepé. Tak bolo to pre všetkých bez vstupného a ako hovoríš ty, že veľkolepé, bolo to ozaj niečo, čo na Slovensku ešte nikto nespravil. Bolo to naozaj gigantické. My sme tam mali niečo cez 10 tisíc tých ľudí, fanúšikov, ktorí tam prišli. Čiže pre mňa ako umelca úžasné, že 10 tisíc ľudí príde na mňa, ale nám záchranári dávali report, že 5 ľudí museli pobytke ošetrovať. A teda sme sa pýtali, že čo sa stalo. No, že nevideli a že chceli vidieť. Si hovorím, že keď sa školy mne bijú, tak je dobre. Ale zase, dobre, že tebe nenapadlo skočiť do publika, lebo by si vlastne tiež odplával tým pádom. No, my sme boli 100 metrov od brehu, takže preplávať by to bola naozaj fúška. Neviem, či by som sa až niekde v tom Gabčíkove nezachytil v nejakej komore. Kasiečky ti všetko. Ale zase takto ti poviem. Ty máš drahé husle, skús skočiť a uvidíš, že budeš si musieť kúpiť nové. Nenájdeš ich už. No, to je pravda. No ale toto to bolo teda, že predtým, no a teraz vlastne, keď sa toto už vysiela, my už máme v predaj vianočné turné. A bude to opäť také, také mega, také pekné? Nie, teraz práve, že to chcem robiť opäť také komorné, veľmi intimné a budeme opäť v rôznych historických budovách, v chrámoch, v kostoloch, v synagógach. Naozaj také unikátne priestory, kde to vieš, má takú atmosféru. Vieš hrať komorným spôsobom? Ja som teba videl, to je show, ty sa blázniš na tom pódiu. No, a teraz ťa zavrú do kostola, na chórus, k orgánu. A ja som ale takto už presne mal takéto turné v roku 2000, tuším to bol 20/21,
počas korony. My sme vždy vystihli také miesto, vieš, kedy sa to dalo. Tie dva dni. Áno, presne. A to sme stihli celé Slovensko obísť. A bolo to úžasné. Remusa. V takej katedrále, keď nasvetíš katedrálu a priniesieš tam nejaké komorné teleso, kvartet, klavír, hej, perkusie, že nie je to také ako keby že našlapané, ale zároveň tá intimita je to tak. Dodáva tomu taký nejaký šmrad zvukový. Takže sa môžu všetci tešiť. Môžu, aj my sa už tešíme. Nech vám to všetkým vyjde. Filip Jančík. Ďakujem. Aj ďalší tajní hostia, aj tí hostia, na ktorých nám dáte tipy vy, prídu do ďalšieho Inkognita. Verím, že budete pri ňom. Miano, pekný večer. V dedine, kde máme chalupu, je charita, kde žijú dospelí mentálne postihnutí. Oni všetci sledujú Inkognito. Boli sme na... Neukazujem. Mušketierov. Mušketierov. No a sa byli, vieš, sa byli. No a 20 dospelých mentálne postihnutých, ale všetci príjemní, milí. No a zabili ho. Všetci začali plakať. Ja som hovoril, nebojte sa, on žije. Išiel na pódium normálne, ukazoval, že vstaň, ukazoval, že žije. Dobre, teraz si ho aj dobre spokojne. Bol to jak prelet nad kukučím hniezdom. Ale inak úžasní ľudia, veľmi, veľmi, veľmi fajn. Ty máš psa, Marian, v dome? Jasné, na stavbe.